Vernisáž výstavy príťažlivých prác Aleny Pilníkovej s názvom Cesta okolo sveta sa uskutočnila v piatok 9. novembra. Až do konca roka si vo výstavnej sieni Mestského kultúrneho centra môžete pozrieť akrylové maľby, bábiky či sochy. Autorka prác Alena Pilníková je víťazkou hlavnej ceny tohtoročnej výstavy amatérskych umelcov Žiarskeho regiónu s názvom Jarný salón. Má tu vyše 50 diel a tvorí okrem malby aj textilnú tvorbu. V prvom rade sú tu obrazy, všetko sú to akrylomalby. A potom je to textilná tvorba, sú to šité bábiky, šité sochobábiky, alebo potom používam aj powerpole a z toho sú tie sochy. Inšpirácia je všade okolo nás. Výstava zaujala aj študentov pripravujúcich sa na stúžkovú. Je to veľmi pekné, hlavne tie bábky. Zaujala nás táto výstava. Človek si s tým musí dať roboty, aby to pekne vyzeralo. Výstava je otvorená až do konca roka vždy v pracovné dni od 8. do 19. hodiny. Thank you.